piatok 5. decembra, v predvečer svojho sviatku, prišiel medzi nás opäť Mikuláš. Úderom 16. hodiny zavítal na zaplnené námestie Mieru. Sprevádzaný svojimi spoločníkmi, anielom a čertom, rozjasal s napätím čakajúcich návštevníkov. Po srdečnom privítaní slávnostne rozsvietil vianočný strom a otvoril tak prvé podujatie tohtoročných holíčskych vianočných dní. Stretnutie s Mikulášom zorganizovalo mesto Holíč v spolupráci s materskou školou Lúčky. Deti s pani učiteľkami pripravili program plný pesničiek, básničiek i tanca, ktorým vniesli do centra mesta atmosféru blížiacich sa najkrajších sviatkov roka. Učinkujúce deti z obidvoch pracovísk holíckej materskej školy dobrosrdečný deduško za ich milé vystúpenia zaslúžene odmenil. Po kultúrnom programe prišla najmä tými najmenšími netrpezlivo očakávaná chvíľa a s ňou odpoveď na otázku, kedy aj oni budú obdarované malým darčekom. Mikuláš ich mal aj tento raz plný kôš a tak sa nakoniec vytúžené sladkosti dočkali všetky deti, ktoré na mikulášske podujatie zavítali. Sviatočnou atmosférou ožije centrum mesta i počas nasledujúcich holíckych vianočných dní. Ich oficiálne otvorenie sa uskutoční aj za účasti primátora v utorok 16. decembra. Počas predvianočného týždňa námestie Mieru rozoznie živá hudba a spev a atmosféru umocní neodmysliteľná vianočná dedinka s dreveným Betlehemom.